Táňu som spoznala v apríli v roku 2014. Sú to 4 roky. Bolo to v Majenovom divadle, kde mala vlastne takú prvú verejnú akciu, kde bolo 650 žien, ktoré boli nahodené, proste krásne, boli, mali kudrlinky na vlasoch a opätky a šaty. A vtedy Táňa prišla na to pódium a povedala, že ženy sa delia na dve skupiny a nie všetky sme jinové, tak je to krásne, romantické, ale môžeme byť aj jangové a môžeme mať troška viac tej mužskej energie. A všetko je správne. Vtedy som pochopila, že celý ten život dovtedajší, čo som si myslela, že som nejaká úplne divná, tak som zistila, že to mám v poriadku. Takže to bol ten prvý kontakt, ktorý som zažila s Táňou, kde sa stretli naše duše, kde sa ma to tak hlboko dotklo niekde v dnu, že som pochopila, že toto je vec, ktorú chcem preskúmať hlbšie a hlbšie, viac a viac a pochopiť, čo za tým všetkým je a ako to vlastne myslela. Takže som absolvovala všetky semináre, všetko dostupné, čo vtedy Táňa robila. Neexistovala žiaden online, žiadna kniha, takže som musela jazdiť do Prahy. Boli sme na nákupoch v New Yorku. Potom som sa dostala do jej školy do toho prvého ročníka, ktorý som teda úspešne absolvovala a teraz už 2 roky pracujem s tými ženami a snažím sa ich posúvať tiež ďalej to posolstvo a skutočne je to obrovský dar vlastne, za ktorý som každý deň vďačná, že Táňa je ten človek, ktorý ho uchopil, ktorý ho dostal do vienka a v tomto živote ho má zase odovzdať ďalej a že som ja jedna z tých, ktorej bol ten dar prostredstvom Táni zase odovzdaný. Vy keď nájdete ten svoj štýl, aj keď to je niekedy naozaj ťažká cesta, je to zdlhavé, vy by ste si to predstavili všetko kratšie, rýchlejšie, ale jednoducho je to obrovský proces, ale keď to tam už príde a dovolíte si to, tak vám garantujem, že zažijete život, o akom sa vám doposiaľ nesnívalo. Objavíte tie dary, tie talenty, to, čo ide zo srdca, to, čo vám robí radosť, to, čo môžete odovzdávať ďalej potom do sveta. A potom sa vám môže stať to, čo mne, že sa ocitnete na stránkach časopisu Evity, kde budete pod titulkom Ženy, ktoré uznávame, alebo teraz niečo chystáme aj do televízie. Takže je to skutočne život, ktorý sa mi absolútne zmenil a ďakujem Táni za to, že som súčasťou tohto celého. Je pre mňa obrovským mentorom, motivátorom, proste človekom, ktorý ma inšpiruje, ktorý mi dáva tú silu ďalej s týmto pracovať všetkým a obdivujem ju za to, ako to uchopila, ako to posúva ďalej, ako chce naozaj, aby tie naše slovenské a české ženy boli proste sebavedomejšie, aby sa nebáli, aby proste ten strach vymenili za tú lásku čistú a chápali nielen seba, ale samozrejme to okolie, pochopili tú rodinu a to, kde žijú a odhodili všetky tie role a masky, ktoré k ním nepatria. Takže Táne som za toto nesmierne vďačná a som šťastná, že je to súčasťou mňa. Takže vás pozývame spolu na webinár, na ktorý sa tešíme.